No dobrý ránko, žiačikovia. Som strašne rada, že vás zase opäť vidím po tých 2 mesiacoch. Som strašne rada, že vás vidím v takom hromadnom stave. Ako ste sa ale zmenili? No, však ideme k tomu. Potom teda pôjdeme k pani riaditeľke, pretože, vonku na dvor, lebo ona by vám chcela niečo povedať. No tak viete, ku začiatku roku, aby ste niečo mali. A aby ste sa konečne poučili. No, vy ste sa už dúfam poučili z toho plaveckého výcviku. Tak nech to tak ďalej pokračuje, ako to bolo doteraz. A nech nič neurobíte zase. Však, Peťko, ty si sa inak poučil? A čo som sa nemala poučiť? No nie, ja sa len tak pýtam, či naozaj si sa poučil, lebo nevyzerá to zrovna tak. No nevadí, pôjdeme teda von. Tak no a potom teda